Takže tento extrémne necharizmatický, nadľudský škaredý, kolosálne zanedbaný a ešte k tomu aj račkujúci človek Dobrý deň. ide chlapcom radiť ako na dievčatá. Jemu sa tak hnusí tá vlastná slabosť a nemužnosť, že chodí po školách stredných a základných po Slovensku a snaží sa indoktrinovať mladých chlapcov, aby z nich vyrastli šnídlovia, aby sa necítil, že je v tom proste sám. Ako sa hovorí, keď nemôžeš ísť hore ku ním, tak ich stiahni dole k sebe. Tým sa šnídl riadi. Vyťahne telefón a začne im ukazovať svoje bývalé frajerky. Pozrite, aké som mal piče. Toto hen. Čo očakuješ to? Čo môj? 15-ročným chlapcom. Pozri sa, čkuj tie cecky. To môžeš mať, keď budeš ako šnídl. Lepšie raz vidieť, ako 100-krát počuť. Ja ukážem tým chalanom svoje bývalé priateľky, ukážem seba v mladšom vydaní a keď som bol v zahraničí, tak som tam mal nejaké priateľky, dobre vyzerali, A potom, keď odídeš, tak vieš, čo si vravia šnídl? Ako sedia tí chlapci a že chalani, počúvajte, to čo mal za démonov ten šnídl v tom telefóne? Počúvajte chalani, musíme mi viac pozerať toho tejta, lebo bože chráň, aby sme dopadli ako tento človek. Flexi na 15-ročných chlapcov. Preto tam podľa mňa na tie školy vlastne chodí, pretože keď to ukáže niekomu dospelému, že hen, tak ten povie, že mňa by zaujímalo, či naozaj každý jeden z tých rodičov súhlasil s tým, že zženštilý šnídl pôjde dávať rozumy jeho synovi ako byť simp. Tomu sa mi nechce veriť, že naozaj s týmto rodičia súhlasili šnídl. Vám to príde v poriadku, vám ľuďom, že tento odporný, toxický, hnusný, zlý človek chodí manipulovať vašich synov, aby boli simpovia? Tak vieš, čo si vravia šnídl? Toto sa nám chalani nemôže stať. Prosím, poďme pozerať viac toho tejta. Je to dôležité. Doteraz som to bral iba ako srandu, že sem tam si pozriem nejakého tejta. Ale teraz, jak tu bol šnídl, my si z toho tejta musíme urobiť normálne, že modlu, pretože ten šnídl je naozaj odstrašujúci príklad, ako to dopadne, keď nepočúvaš tejta. Ale aj keď náhodou nevyzeráte úplne dokonalo, alebo nebodaj hračkujete, tak ani vtedy nie ste odpísaní. Ste. Prosím vás, nepočúvajte tohto šnídla. Ste absolútne odpísaní.